Dobrý deň, vítam vás pri žrebovaní súťaže s podujatím za vínom do Šenkvíc pre všetkých, ktorí si v predpredaji do 16. apríla 2017 zakúpili vstupenku na podujatie za vínom do Šenkvíc 2017, ktoré sa koná teraz 29. apríla 2017. Vyžrebujeme 5 výhercov, ktorí si zakúpili vstupenky či už cez Ticket Portal alebo Vizom. Dvaja získajú 2 vstupenky na toto podujatie a ďalší traja získajú po 6 fľaš vína od šenkvických vinárov. Prejdeme k samotnému žrebovaniu, kde sa dozvieme čísla vstupeniek a výhercom sa stávajú tieto vstupenky, ktoré budú uverejnené aj na stránke www.šenkvickevino.sk. Výhercom gratulujeme a nepochybujeme o tom, že sa im na tomto podujatí bude páčiť.